Talianske mestečko Pio Bico je už od roku 1879 sídlom klubu Škaredých, ktorý pôvodne vznikol s cieľom umožniť slobodným obyvateľkám nájsť si manžela. Postupne sa rozrastal a dnes združuje už vyše 30 000 ľudí z 25 štátov sveta, ktorí vedia, že najdôležitejšia je vnútorná krása. Klub vždy v 1. septembrovú sobotu organizuje dokonca festival škaredosti, ktorého sa však nemôže zúčastniť len tak hocikto. Zase pozor, starší členovia klubu si každého záujemcu vopred preveria a pridelia mu hodnotenie i výzoru v škále od nešpecifikovaný až po výnimočne škaredý. Tomáš, máš slovo. Ja som sa veľmi tešil tejto téme, lebo niečo o tom viem, o tomto klube. A vieš kvôli čomu, lebo... Chodívaš? Nie. Vlani chcel tento klub do svojich radov získať aj tu na nášho kolegu. Miška Satmáriho. Aj mu poslali normálne oficiálnu ponuku, pozvánku do klubu. A tak Miško argumentoval, prepáčte, ale ja nemôžem vstúpiť, veď ja som lokálny sex symbol, ja som na Slovensku vnímaný ako pekný chlap. A predstavte si, oni to prijali ako dôvod, že ho nemôžu zobrať, lebo že reálne by mal byť skôr v klube ľudí, ktorí majú problém so zrakom. Takže normálne to zaakceptovali. Ja samozrejme s Tomášom súhlasím. Áno, vnútorná krása je skutočne najdôležitejšia, preto sa všetky ženy s Tomášom milujú po tme. Ale... Tam je dôležité ešte aj, aby tá komisia pred tým výberom nepila alkohol. Lebo vieme, že proste, keď sa pije ten alkohol, tak ako každá žena je ako krajšia. Čím viac, tieto priama úmera, čím viac vypijeme, tým sa nám zdajú krajšia a krajšia. Preto ja môžem potvrdiť aj opačne to. samozrejme, aj opačne to. A preto ja si napríklad myslím, že aj slovenská polícia by mohla mať namiesto tých meračov alkoholu niečo podobné, že zastavili by, že pán vodič, pili ste alkohol? Né. A potom by ten policajt vyťahol fotku Sisi Sklovské. Páči sa vám táto pani? Mohla by byť. Tak si vystúpia, dajte ruky za krbát. Keď Tomáš hovoril... Ty si založil fanklub teraz. Padla zmienka o tej tme, tak ja som počul taký príbeh z manželskej spálne, kde manžel hovoril manželke, už dávno si nevyzerala tak sexy ako teraz. A ona mu povedala, Fero, prestaň bol... Ale Slováci sú k škaredým veľmi tolerantní, nakoniec ich majú radi, však v ľudovej pesničke sa spieva. Očko mala len jedno, aj na tom mala belmo, čiže sa nám to páči. Jeden sused mojej mame hovoril, že ja som si zobral takú mrzkú ženu, aj nohy má krivie ako keby prišla na súdku z Ameriky, ale ja som si ju zobral preto, aby druhí chlapi po nej nepokúkovali. A čo mám teraz urobiť? Jeden sa do nej zahľadil na družstve. No tak čert, aby to zobral, tak som sa teda aj naštval a povedal som si, budem sa na ňu lepšie pozerať, lebo pre Boha živého hádam som si len nezobral krasavicu. Ono na to, aby sa človek dostal do toho klubu, tak musí prejsť nejakým vývojom. Napríklad naozaj škaredé dieťa je, keď ho mamka ako dojča dojčí a musí pritom myslieť na iné deti. V puberte ste naozaj škaredí, keď vás urobíte nejaký pubertálny prečin a rodičia vás tu prísne potrestať, tak vás donútia, aby ste si sadli pred zrkadlo a pozerali sa na seba. A v dospelosti je človek naozaj škaredý, že keď ide treba z Bratislave po Krížnej ulici, kde pôsobia v teréne sexuálne pracovničky, a keď ho tie sexuálne pracovničky zbadajú, tak sa tvária, že čakajú na autobus.
Ja by som ešte dodal, že ešte taký škaredý, že ešte taký škaredý môžeš byť, že ešte aj spätné zrkadlá v aute dáš dole. Si sa nemusel pozerať. Ja som, no, hovorí sa, že krása je v oku pozorovateľa. Inak to je krásne, nie? To sa mi veľmi páči, takú zvláštnu filozofiu tak to má. Tak zamyslíme sa. No, tak sa, chvíľka zamyslenia, priatelia, ale je to naozaj tak. Len, kde to použijete? My sme mali takú susedskú debatu na ulici. Môj muž a ešte dvaja susedia, pánia, bavili sa o ženách. Tak som sa tak pripojila, tak nechcete vedieť, ako riešili ženskú krásu a tak. Tak som chcela touto myšlienkou, hovorím, páni, hovorím, krása je v oku pozorovateľa. A sused povedal, v oku? Ja to mám najradšej v rukách. Ale... Už nefilozofujem s týmito pánmi. Ale niekedy teda aj v okolí, lebo my sme tiež tak raz boli po nejakom vystúpení, sme sedeli a tam boli nejaké dievčatá. Jedna hovorí, pozri sa na toho hudáka, že celkom pekný chlap. Ona, ale prosím ťa, pekný chlap. A ona, prosím vás, a na Miška, Miško, mohli by ste sa vedľa Tomáša postaviť? Sa postavila to druhá. Máš pravdu, pekný.